to je naviak? No s výškom odtal tak hajzlov. Preborník. Čo hoň ten impráva? Čo chceš ty? Co po ty, Cyril? Kokos, jaký špeciál. To nás zatáta vykusných hajzlov. To je krásny džíp. Čo myslíš, akože bude mať lano auta? Kokos, dobrý špeciál. Však ale tak nech vyčka chvíľu, vidíš, že do piče, že sa nemôžeme one. Kokos, ale ty keď sem pôjdeš, tak ty nevídeš tiež. Kto? Henten. On? Sa neboj sa, on má za toto vykusné. Vy keby ste ešte venku tlačili, tej bolo... Počkaj, čo? Kokos. A ty má navíjak, alebo čo? Asi v strede, ne? Nemá ovládanie asi na navíjak. Ja nevím. To je nejaký šofér? Gurtna? S tým lánkom, čo nám si chceš spraviť? Choď k tomu, tam asistuje. Nech nám pomôže nejak. Nebude nám tam sám pomáhať, všetko nám zaváže auto. Treba mu pomôcť, no. Tak sme nejak, ne. Naskákaný v aute, kokoty. Čo im ten pičuje, otvorím dvere?